Vítajte v súťaži Participatívny projekt pre tvoju školu. Je skvelé, že sa váš tím rozhodol zapojiť sa do súťaže a vypracovať svoj prvý malý europrojekt. Cieľom súťaže je vypracovať projekt, ktorý prinesie nové alebo podporí existujúce aktivity vo vašej škole. Máme stanovené 3 tematické oblasti, v ktorých môžete tvoriť projekty. Zelené riešenia a verejný priestor, zdravý životný štýl a pohybové aktivity, alebo kultúra a umenie. Váš projekt je v praxi žiadosť o finančný príspevok zo zdrojov organizátora súťaže. Podobne to funguje aj v reálnom svete, kde obce, školy, podnikatelia či neziskovky žiadajú o prostriedky z eurofondov na budovanie ciest, nemocníc, parkov, rekonštrukciu škôl a mnohých iných dôležitých vecí okolo nás. Pod projektovým zámerom si preto môžete predstaviť vyplnený formulár, ktorý sa v našom prípade nazýva projektový formulár, a v skutočnom svete projektového manažmentu ho odbornejšie nazývame žiadosť o nenávratný finančný príspevok. Preto vám teraz zasielame tento projektový formulár a spolu s ním dokument, ktorý sa nazýva výzva. Výzva je dokument, ktorý vyhlasuje možnosť podávať si žiadosť o grant a stanovuje pravidlá, ktoré musí žiadateľ dodržať, aby mohol tento grant získať. Kým projektový formulár predstavuje podklad pre spracovanie vášho projektu, výzva predstavuje súbor pravidiel, ktorých sa musíme držať pri spracovaní projektu. Dôležitými časťami výzvy sú jej prílohy. Obzvlášť tie, ktoré stanovujú, aké typy aktivít môžeme na projekte realizovať a aké výdavky na projekt môžeme mať. V projektovom formulári si najskôr stanovíte cieľ vášho projektu. Následne stanovíte, cez aké konkrétne aktivity tento cieľ naplníte. Budete opisovať, ako zrealizujete aktivity projektu. Ako projekt pomôže niečo zmeniť vo vašej škole? Ako budete vaše nápady na aktivity plánovať spolu so spolužiakmi a učiteľmi? V akom čase sa tieto aktivity počas druhého polroka uskutočnia? Čo potrebujeme nakúpiť? Alebo aké služby objednať, aby ste tieto aktivity zrealizovali? A ako budete merať, či sa vám podarilo cez dané aktivity dosiahnuť ciele projektu? Takto vypracovaný projektový formulár zašlete organizátorom súťaže, ktorí ho predložia odbornej hodnotiacej komisii. Komisia si prečíta váš projektový zámer a vypočuje si vašu prezentáciu na veľtrhu projektových zámerov, ktorý sa uskutoční na pôde SPU v Nitre. Členovia komisie vám pridelia body za jednotlivé časti vášho formulára a za vašu prezentáciu. Škola a študentský tím s najvyšším a druhým najvyšším počtom bodov získa prostriedky potrebné pre realizáciu projektu. A to konkrétne v podobe zabezpečenia všetkých výdavkov, ktoré sú s vašim projektom spojené. V januári nás čaká spoločné online stretnutie, na ktorom si prejdeme spracovanie vášho projektu krok po kroku. Dovtedy si pozorne prečítajte najmä prílohu výzvy B, oprávnené aktivity projektu, a začnite rozmýšľať, aký typ aktivít si pre svoj projekt zvolíte. A nezabúdajte, týchto aktivít môže byť aj niekoľko súčasne, avšak musia spolu tvoriť jeden zaujímavý výsledok a viesť k naplneniu určitého cieľa. Do stretnutia v januári vám zašleme aj modelový projekt, takže budeme mať z čoho čerpať inšpiráciu. Dovtedy vám prajeme krásne Vianoce a úspešný Nový rok. Túto súťaž vám prináša projekt Inhabit na Fakulte európskych štúdií a regionálneho rozvoja SPU v Nitre a Europe Direct Nitra.